Ešte v roku 2009 bol ohlásený zámer investora vybudovať v spolupráci s hlavným mestom v hornej časti Kolárovho námestia podzemnú garáž pre 265 aut. Projekt má zohľadňovať požiadavky Metropolitného inštitútu Bratislavy, ktoré sú naviazané na plánovanú prestavbu celého Kolárovho námestia. Park bude vyzerať podľa určenia magistrátu, ktorý si tam chce vyhlásiť súťaž dizajnovú na celý ten priestor, s tým, že vlastne by sa malo to transformovať na pešiu zónu aj s časťou Kolárovho námestia, aj s vysokou Živnostenskou ulicou. A vlastne by to mal byť taký kvázi vstup cez obchodnú do pešej zóny. Po kritike aktivistov, ku ktorým patril aj súčasný starosta Starého mesta Matej Vagač, došlo k podpísaniu memoranda o spolupráci, v ktorom sa investor magistrátu zaviazal, že stromy na námestí nevyrúbe, ale presadí. Po získaní právoplatnosti stavebného povolenia tak začal s ich orezmi. Staré mesto však upozorňuje na absenciu povolení a zásah do svojho majetku. Mestská časť má v správe tento park a niekto si bez toho, že by mal povolenie, začal orezávať stromy, ktoré mu nepatria, a preto protestujeme ako mestská časť, že niekto zasahuje do nášho vlastníctva bez toho, že by sme mu povolili. To máte presne tak, ako keby ste mali záhradku a máte tam svoje slivky a niekto príde, sused, a začne vám ich orezávať. Tak sa spýtate, a prečo ich orezávate? To sú moje slivky. A toto je to isté. My máme proste park, ktorý nám patrí, a niekto bez dovolenia začal manipulovať s týmito stromami. Spoločnosť Parking House však oponuje, že podľa zákona je zeleň súčasťou pozemku ako hlavnej veci a dispozičné práva k hlavnej veci a jej súčastiam nie je možné oddeliť. My máme uzavretú zmluvu s magistrátom o najmä a o výstavbe toho projektu. Tým pádom máme všetky užívacie práva, ktoré potrebujeme aj na presádzanie, aj na výstavbu, aj na všetky úkony s tým spojené. Zelené spravovať nemôžu, pretože zelené je súčasťou pozemku a na pozemku na liste vlastníctva žiadne staré mesto nie je. To znamená, žiadny súhlas sme od nich nepotrebovali. My od roku 1991, čiže to je už 30 rokov, viac ako 30 rokov, máme zverovacie protokoly na mnohé parky v Starom meste, to znamená Medickú, Kolárko, Grasalkovičov a tak ďalej. A my sa o to staráme a máme to v správe ako vlastníci. A teraz nemôže niekto sa rozhodnúť, že začne orezávať len tak stromy alebo začne za to, že on hovorí, že má nejaké memorandum. Ale memorandum to je súkromnoprávna nejaká zmluva medzi dvoma stranami, ale tu máme zákon. Zákon hovorí, alebo štatút mesta hovorí, že keď nám mesto zverilo tieto parky, tak my sa o nich staráme a my sme za to zodpovední. Magistrát však už určil miesta na presadenie stromov do Karlovej Vsi a na námestie Slobody. Podľa mojich informácií sú to vlastne technológie, ktoré sa volajú Optimal 2500 a 3000, ktoré vlastne takýmto spôsobom vedia zobrať celý strom, samozrejme, ktorý je náležite predtým ošetrený, a preniesť ho vlastne na miesto určenia vrátane toho koreňového balu, kde sa normálne zasadí, zakotví, zamulčuje a potom vlastne normálne prosperuje. Vy máte zverené nielen stromy a tú zeleň, ale aj tie chodníky, aj tie lavičky, to všetko patrí mestskej časti. A niekto vám povie, že viete čo, ja vám ich presuniem a treba sa do Vrakuňa alebo do Karlovej Vsi a že tam si ich hľadajte. Ale my to máme normálne na inventárnych číslach, my to máme v majetku. Tak čo by ste na to povedali, keby vo vašej záhradke zobral altánok niekto a presunul ho na námestie, a že však tam si posedte, hej? Že to je absurdná situácia, ktorú treba riešiť právne, že niekto podpíše memorandum, ktorý nemá právnu silu pre z hľadiska tých majetkových vzťahov, že to môže presunúť. Výstavba podzemnej garáže pod parkom na Kolárovom námestí je predmetom sporov už viac ako 15 rokov a zdá sa, že aj bude. My sme požiadali o súčinnosť mesto, požiadali sme, dali sme nejakú správnu žalobu, požiadali sme ako orgán ochrany prírody a krajiny o neodkladné opatrenia aj okresný úrad, požiadali sme súdy, aby riešili tieto veci, lebo my sa musíme brániť samozrejme súdnou a právnou cestou, takže veríme, že tie orgány, ktoré majú
konať, budú konať čím skôr, aby sme bránili tomu zneužitiu to, že niekto svojvoľne ide presádzať náš majetok. To, čo je na Starom meste momentálne, tak by som nazval takým festivalom svojvole, pretože robia kopec vecí, na ktoré ich zákon nezmocňuje. Ale my sa budeme voči tomu normálne brániť. My sme požiadali súd o vydanie neodkladného opatrenia, rovnako sme aj niektoré veci oznámili na prokuratúru a na okresný úrad, takže je to, jak sa hovorí, vo hviezdach momentálne, respektíve na vyšších orgánoch. Obe strany si uvedomujú, že zeleň je v meste neoceniteľná. Investor chce darovať 100 nových stromov bratislavským základným školám. Starosta Starého mesta chce zas chrániť tie pôvodné. Projekt výstavby podzemných garáží budeme sledovať aj naďalej. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava.